Miška, ty si vlastne povedal, že si nadprirodzená bytosť, ktorá ovláda flash. Hej no. Hej no. Ale nebudeme sa o tom rozprávať, lebo to nebol môj flash. Ty sa z neho tak strašne potešila, že normálne ona. Tu tam? Na Ačku? Ne, B-house bol jeden. Je tam ten blbeček. Nice, ešte mi povedz, že som ho hitol s tým vypom. Mičko, ty sa s ním nehraj. Dobre, však je za sajtom. Není. Channel switched. Sound resumed. Hello. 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 Devil, ty si pikolo prvé dievča a potom mňa. Tým čo chceš povedať? Ja Že je krajšia ako... Ja som nevedel, že to je holka. Ty si... Ach, kurva. Jaj. To fakt jsem pikl dvě, jo. Ty si pikol dve dievčatá? Nie je zlé, kámo, ne se dogrsám. Nevěděl, víš? Počkaj, ty sa chceš dogrcať z dievčat? To zas ne, ale. Ale počkaj, nie, ty si sa teraz nepriamo priznal. Devil, nesmeď sa. Aj. Rado Damerele, som v tom najlepší. FIFO! Sorry, ja som sa musel zaspieť, ale FIFO Rado Damerele, že som v tom najlepší. Bože. Počkaj, to najlepší, ale ty si od konca taký najlepší. Je, že FIFO to bolo svinské, ja viem. Ale pravdivé, o to ide, proste, že ja rád hovorím pravdu. Rád síce, možno, že to znie proste vtipne, možno, že to ako hovorím nejak vtipne, ale je to pravda. Fifko, pohode. Sú aj horší hráči. Tým kap. Čo si tým ninja? Kde si sa skrýval? Poď do mňa, poď. Kde si? Ale to mi je ľúto. To mi je ľúto. To je pesničke si robí z mňa srandu. Som úplne myslel, že tomu mobil mi zoomuje. Či zoomuje, rezonuje do ja neviem, rozpráva. Go! Pum! 2-0! Koľko si dáš vlastných rádkov? Ani jeden, dneska som v tom vo forme. A few moments later. Joj, čo ty si o sebe myslí? Pričom to takto ja furt prihrám? Môj zlatý! FIFO nie! FIFO nie! FIFO skúsi to urobiť, ale ťa no ja odbijem ti hlavu.